Máme teda hlavnú tému Davida Goliáš, kresťan na svet. Máme za sebou dva večery, dneska je tretí, a tak urobíme si takú krátku linku, len rekapituláciu. Pondelok sme si od brata generálneho biskupa Ivana Elka vypočuli o situácii kresťana, mocnosti zla naokolo, o Davidovi, ktorý bol doma a bratia v boji. Včera sme od mladého brata Eda Gurku počuli o pomere viera vo svete, ktorý smeruje ku preč od Boha. Potom ako Dávid zažil Goliáša. A dnes máme si niečo porozprávať o príprave, ako sa kresťan môže pripraviť do života. A sústredíme sa na Dávida a na tú jeho odvahu, ktorá bola taká až nadmerná, až nad naše chápanie. Prejdem ešte tie posledné tri. Štvrtok nám sestra Anka Tipulová Činčuráková porozpráva o správnej výzbroji kresťana, o Dávidovi, jak najprv skúsil v brnení a potom už len s palicou, prachom a kamienkami išiel. Piatok nám sestra Beňová Monika porozpráva o tej jedinej obeti na Golgote, o víťazstve, o Dávidovi na vrchu s Goliášom, o tom strete. A potom v sobotu od brata Kocku, vedúceho modlitebného spoločenstva, budeme si môcť pozrieť ten výsledok, ako Pán Ježiš zvíťazil, ako Dávid zasiahol, ako Filištinci utekali a ako odchádzali Božími priateľmi. Takže dneska o tej našej príprave. Kresťan, život je skutočne niekedy náročný a tak potrebujeme sa dobre pripraviť a tak sa pozrieme na Dávida, najprv na Dávida a na tú jeho až nad naše chápanie veľkú odvahu. Z čoho to bolo? Ide na spodku, máme na dolnom riadku, máme ten text, ktorého si teraz prečítame. Z prvej knihy Samuelovej 17. kapitole verše 32 až 37. 32. nám hovorí o tom, ako Saulovi Dávid hovorí, že toho Goliáša netreba mať strach. Hovorí, nech z neho nikto nemá strach. Tvoj služobník, hovorí David o sebe, pôjde a bude bojovať s tým Filištíncom. Nielen, že on nemá strach, ale v jeho chápaní bolo to ako nepochopiteľné, prečo by sa mal niekto bať, keď pozná všemohúceho Boha. A aká bola reakcia Saulova na to? Saul odpovedal Davidovi, ty ale nemôžeš tam ísť proti tomu Filištíncovi a s ním bojovať. Ty si len chlapec, on je bojovník od svojej mladosti, väčší od teba, vyzbrojenejší, skúsenejší. Ale čo odpovedal David? Vysvetlil Saulovi, prečo nemá problém ísť aj proti presíle. A tak spomína na to, čo sa mu už stalo, ako má skúsenosť s Božou pomocou. Tak spomína. Tvoj služobník bol pastierom pri stáde, svojho otca a keď prišiel lev alebo medveď, ktorý bol nad jeho sily, nad Davidove sily a odliekol ovcu zo stáda, David hovorí, pustil som sa za ním, zrazil som ho, vytrhol som mu z tlamy a keď sa oboril do mňa, chytil som ho za bradu, bil som ho, až kým som ho nezabil. No sám by to nebol zvládol. David potom ďalej rozpráva, že aj leva a medveďa zabil tvoj služobník, a tento neobrezaný Filištinec bude tak ako jeden z nich, pretože čo? Hanil šíky Boha živého. A všimnime si to jedno, ako vidí Dávid Boha ako živého. Živého Boha, s ktorým jednoznačne môže stále rátať. A ďalej potom Dávid ešte hovorí, ten Hospodin, ktorý ma vytrhol z moci leva a z pazúru medvedia, on ma vytrhne aj z ruky toho Filištinca. Živý Boh nemá problém vytrhnúť z nejakej moci silnejšieho, ako je ten modlitebník. A tak má nádej. Mám tú skúsenosť, on ma vytrhol z moci leva a vytrhne ma určite aj z ruky toho Filištínca. A čo na to Saul, tak povedal, dobre, choď a ten Hospodin, ktorému dôveruješ, ktorého som aj ja zažil, ten nech je s tebou. V tom je naša nádej. Že všemohúci Boh bude s tebou, iba tak môže zvíťaziť. Pozrieme si teraz ešte na pár
Davidových žalmov. Nie celé žalmy, len také momenty z tých žalmov, ktoré on napísal ako piesne o tom, ako zažil Boha. O Bohu hovorí v 7. žalme v 2. verši. Ku tebe sa utiekam, Hospodine Bože môj. Neviem, či to vidíte. Vidíte na celú obrazovku? Všetko v poriadku? Áno. Áno. Ďakujem. Len som sa obával, či to nevidím len ja. Tak sa radšej pýtam. David hovorí, ku tebe, o Hospodine, sa utiekam, Bože môj. Ty ma zachraň pred všetkými mojimi prenasledovateľmi a vytrhni ma. Alebo v 18. už hovorí ako v minulosti. On ma vyviedol na voľnosť. On ma vytrhol, lebo si ma obľúbil. David to zažíval, že v ťažkostiach, keď sa obratil na Boha s dôverou, tak Boh ho nesklamal, ale bol s ním a ho vytrhol zo všetkých bied. A tak z toho usudzuje, že aj teba, ktorý to počúvaš, on vytrhne z pasce lovca alebo z hubného moru. Čiže sa nemusíme bať, lebo on zažil a my sa môžeme o tú jeho skúsenosť tiež oprieť a jemu dôverovať. To bolo teraz o Davidovi a Goliášovi a teraz skúsim prejsť na toto kresťana svet na nás. Mám takú skúsenosť, že moja mamka, ktorá dôverovala Bohu, a ja som to zažil, že mala taký ťažký život, mám dve sestry, ktoré sú ťažko mentálne aj telesne postihnuté. A mamka sa o nich starala doma a napriek tej hrôze mať chore dve deti doma, ona bola šťastná. Bohu bola šťastná, lebo Boh jej dával radosť, pokoj, silu na to, aby to zvládala. A tak som si vtedy povedal, mal by som na to prísť, že ako to je s tým Bohom, lebo v škole nás učili, hej, pán Boh je rozprávková bytosť, tak ako aniel a čert, hej, tak som si hovoril, tá, som múdry, nevzdelaný, viem, ako chlapec, ale vidím na mamke, že tá viera jej pomáha, tak som si povedal, skúsim to, musím na to prísť, ako to je. A potom som šiel do Bratislavy, tam som študoval a naučil som sa popri iných veciach, žiaľ aj piť. Takže sa mi ten alkohol stal takým Goliášom, ktorý ma premohol. Proste zvalcovalo ma to, nemohol som si pomôcť, keď som si len pomyslel, že by som sa išiel napiť, musel som ísť otrokom som bol. A vtedy som zažil to, keď som prišiel domov a moja mamka zistila, že mám problém s tým, aj môj ocko mal s tým problém a prestal. Tak ma prešla a prosila toho všemohúceho Boha a on sa zmiloval nado mnou a vytrhol ma. Vytrhol ma z tej pasce, ktorá bola nad moje síly. A tak som jednoducho mohol zažiť to, že všemohúci Boh má moc nad akoukoľvek prekážkou, nad akýmkoľvek obrom, Goliášom, ktorý je nad moje síly. A porozumel som tej jednej veci, že to, keď nezažívam tak jasne Božiu pomoc, keď ho nevidím, keď ho nevnímam až tak, problémom sú moje hriechy, moje nepravosti. Tie sa stali ako hrádzou medzi nami a našim Bohom. Tie naše hriechy, jeho tvár zakryli pred nami a on nás akoby nepočul a my nepočujeme jeho. A tak som veľmi vďačný za to, že máme všemohúceho Boha, ktorý nás vytrhol z tej moci tmy a preniesol nás do toho kráľovstva svojho milovaného syna. Čiže Pán Ježiš za tie naše hriechy na kríži pretrpel všetko, čo bolo treba, za každý môj hriech a pre túto jeho obeť spravodlivý Boh môže mne odpustiť a môže vytrhnúť. Môže tú hrádzu pretrhnúť, dostať sa ku mne a ja zažijem, aký on je dobrý, ako on má veľmi rád a ako sa na neho môžem plne spoľahnúť. A môžem ísť s ním potom do boja s akýmkoľvek Dávidom, s akýmkoľvek Goliášom, s akokoľvek prekážkou. A tak si myslím, že sa môžeme učiť od tých našich skúseností alebo zo skúseností iných. A tak mám ešte jednu takú informáciu. Teraz sme ako... Ešte poviem dve také malé skúsenosti. Som si tu ťahák pripravil, aby som nezabudol. A hneď zakrátko potom,
ako som zistil, že Boh je živý a že ma má rád a že mi odpúšťa, tak prišiel za mnou jeden cudzí spolužiak a chcel si požičať peniaze. A ráno som si čítal, ak ťa niekto prosí, prosiť sa mu daj, neobracaj sa od neho. Prišiel si požičať peniaze, cudzí chlapec, nie? A si hovorím to, ale keď Boh mi dal všetky peniaze, čo mám, od neho to mám, on mi hovorí, aby som dával, tak dal som mu. A moji spolubývajúci mi hovorili, ty si vieš, aký hlupý. Ten chlapec si od každého požičiava a nikomu nevrátil ešte zatiaľ. Nie? A ja hovorím, no ale čo mám robiť, chlapci? Boh, ktorý mi všetko dal, ten mi hovorí, aby som, keď si niekto chce požičať, aby som ho požičal. A oni takú mali zo mňa srandu, že aký som hlupý, naivný blbec, ktorý si myslí, že také niečo napísané v Biblii, že to treba brať vážne. Ibaže, čo sa stalo? Za chvíľočku mi poslali nejaký, požičal som ho 50 korún a za chvíľočku mi poslali nejakých 127 korún, o ktorých som nevedel ani nečakal. Bolo to tak, že akoby z nejakého iného podnetu. A im hovorí, chlapci, pozrite sa, tu som požičal 50 a mám 2,5-krát viacej naspäť. Ale za chvíľočku, zanedlho, prišiel ten a vrátil mi ešte aj tých 50. A oni hovorili, ja tomu nerozumiem, ten ešte nikomu nevrátil. Ani som ho nepýtal, hej. Ale skutočne som vtedy začal, hej, že to, čo Boh nechal napísať vo svojom slove, môžem brať vážne. Že toho Bohu môžem dôverovať, jeho slovo môžem. Potom som mal ísť na skúšku a bol to taký predmet, z ktorého som nevedel nič, lebo som pil som a nechodil do školy. A tak som bol nepripravený. Ale na ten deň bol taký veršik, že Hospodin bude bojovať za vás, vy len mlčte. Si hovorím, ej, toto bude fungovať. Ja budem určite mlčať na tej skúške, lebo nič neviem. A teraz si vidíš, Bože, ako ty budeš bojovať za mňa. Ej. A naozaj, Pán Boh to tak zariadil. Jeden môj braček sa tak múdro pomodlil. Dúfam, že nepočúvajú nejakí študenti. Pomodlil sa tak múdro. Bože, ty si jediný, ktorý vieš, čo z toho predmetu Miky ešte v živote bude potrebovať. Ak to ešte nevie, tak nech ho aj bar vyhodia, aby sa to naučil, lebo z môjho rozprávania vedel, že nevie z toho nič. Ale ak by už nič z toho nepotreboval, nech to už nejako zrobí, aby... A ja som zázrakom urobil proste tú skúšku takým zázrakom, ešte už mi išiel zapísať trojku, lebo videl, že nič neviem. Ale no, zmiloval sa so mnou. A ja som si vážne len, on už napísal tú trojku, ja som si len tak pomyslel, Bože, ale trojka nie je až taká dobrá známka. Tak sa pomýlil a napísal do druhého už dvojku. A ja si hovorím, Bože, bo ty sa mi páčiš. A toto, keď človek postupne zažíva, to boli maličkosti, hej, ale stále viacej zistíme, že Všemohúci Boh je dostatočne mocný na riešenie takých problémov, ktoré sú už nad náš rozum. A tak keď sa teraz pôjdeme modliť, mám ešte poslednú informáciu. Čerstvá knižka o jednom modlitebníkovi, ktorý plne naučil sa dôverovať Bohu. A napísal také praktické rady, ako si čítať Božie slovo, aký mať vzťah s Bohom, ako sa modliť. Ak by niekto z vás ešte tú knižku nemal, a myslím si, že takých tu nie je málo, tak sa oplatí si to prečítať. Je to človek, ktorý sa s milodarov, o ktoré nikdy ľudí neprosil a ktoré len Boh mu daroval, tak nakoniec sa postaral o nejakých 10 tisíc sirot a postarať sa o nejakých 5 sirot už je dostatočné. A 10 tisíc to bolo celé mestečko, tam v Bristole to postavil, takže naozaj je to čosi, komu môžeme dôverovať, ten Georg alebo Juraj Müller vedel o tom svoje a napísal nám také praktické rady. Takže na záver ešte povzbudenie, môžeme sa učiť od druhých.